Ježiša Krista. Dnes Nikolás a Vladena sa rozhodli dať sľub vernosti a to pred živým Bohom. A zároveň poprosiť Boha, aby ich Boh požehnal v ich manželstve, v ich rodine. Aj tento čas môžeme dať do Božích rúk modlitbu. Amen. Amen. Halleluja. Všemúci Bože, aj dneska prichádzame, Pane, pred Tvojou tvárou, Pane, pred Tvojim oltárom. A preto dneska, Pane, prosím, Pane, aby si poženal, Pane, tento sobašný akt, Pane, Nikolasa aj Vladena. Preto sa modlím v mene Ježiš, Otče nebeský, Pane, aby si poženal, Pane, tento vstup, keď budú, Pane, si vyznávať lásku pred Tvojim oltárom, Pane, pred živým Bohom. Preto Ti zdávame chválu a slávu, Pane. Poženaj, Pane, Pane, ich manželstvo, Pane, poženaj, Pane, tento čas, Pane Bože, dávame Ti do Tvojich rúk, Pane, lebo Ty si Boh, Pane, ktorý si hoden, aby sme Ti zdávali chválu a slávu a čest. Otče, v mene Ježiš, ďakujem Ti, že si náš Boh, že si náš Pán, že Ty si náš Stvoriteľ, náš Kráľ. Chvála Ti a čest, Pane. Pane, tento čas, tieto chvály, Pane, sľub vernosti, keď si budú vyznávať navzájom, Pane, nech anjeli, Pane, nech zoberú Tie slova, Pane, nech zanesú, o Bože, pred Tvojim trónom, Pane. Buď vítaný na tomto mieste. Si Pánom, si Bohom, si Kráľom, Pane, tohoto miesta. Oddávame Ti, Pane, všetko do Tvojich rúk. Otče, v mene Pána Ježiša Krista. Amen. Te blesio
Ďakujem. Milí svadobní zhromaždenia, milí svadobní hostia, brat pastor a títo sľubenci žení Nikola s Vaňou a nevesta Vladena Balodová vo svojej žiadosti o uzavretí manželstva vyhlasili, že obaja poznajú svoj zdravotný stav, po uzavretí manželstva budú užívať spoločné prezviská Vaňo a Vaňová. Keď už sľubenci splnili všetky podmienky na to, aby bol uzavretý pravoplatný manželský zväzok, poprosím ťa, brat pastor, o slavnostný príhovor o uzavretia sobašného aktu. Nech sa páči. Amen, sláva Bohu. Páčo, že prvýkrát ty Kenádie sobašný akt sa prispel. Ale je to na slavu Božu, ale to nie je pro žehnanie, pro pozbudenie veľmi klasická Vladina. Amen. Dnes Sávro sú raz všetko to z Božieho slova, tak ako Pán udelil na tejto zemi prikázania od starého zákona až po nový zákon a od nového zákona stále začíname tým istým prikázaním, ako nám Pán dal, aby sme to činili, aby to bolo podľa Božieho slova, ako sa to dá nastiať. Slovensko bolo manza bolo polka, heroman, zegarika. Halleluja, sláva Bohu. Sochiamen de Vacherova Vodovského. Biblia písala no Matúš 19. kapitola a 5. verš Kalkavkes. Preto opustí človek otca i svoju mať a bude sa pridržavať svojej ženy a tí dvaja budú jedným telom. Amen. Sochiamen de Vacherova Vodovského. Určite ma Jana, že Nikola s Vladena nech tam spolu i na nech čavoro, nech ich Boh požehná. Amen. Ale im kavam terpeno, že mek sa na džina speha, nek sa na zaistím, že za maru džipen, tak sakve džino tu mena patne mas, a do telo kio rodičia. To znamená, čo na tu Nikolás, kio rodičia, sa mek nasala zekretali spolu, sa patria za do telo, vlada kio vodaneské kio rodičia, ale takisto prevladená, Kiedaj, kielda, lebo oda dva tvoríme jedno telo pred živým Bohom. V manželstve. To znamená, že je tu sa vás. Ale mali Biblia písala dureder a v kezoj, že človek preto opustí svojho otca i svoju mať. To znamená, Kana man Avna zo Nikola pažalodat, a Gena spaže Vladena a hino nikča vodo. To znamená, že ima nanela daha ledadeha jedno telo, a ne Vladina nanela daha ledadeha jedno telo. Soske, lebo a kanemar oromar neačile jedno telo Angola. A važda peno preto opustí človek svojho otca i svoju mať a bude sa pridržavať svojej ženy a tí dvaja budú jedným telom. Jedno telo Hinangoda kana dujđene spojim pes o muž Lađuda. O Nikola zino je kitare spolu vladni, či Vladena hure Nikola mange šero, lebo karaktera vaskali tak. Vladena, to znamená, že sam jedno telo Angoda. Ale kada nasada sme odimen Angoda, tak tam sa vyskytlo hriech. A tu me nada žive záven sa tango oltaris Angoda, a džane so kernako, ako taguno hriechos, Angoda. Lebo dále dorosti to je zeka, kada tu men pesme uvedo minža. Páčal, že kada zašinčano do veľké čina, kada genžane Biblia dikano čačite, a vareko tu men je malo palku maruju, ale kangeli teraz. A my na samodine, to je Bohom nie. A dále tu men celás, pa žoltaris, me páčal, že to je Božia pravda. A tá Božia pravda vás vedie k tomu, aby ste boli so svedomím, čistým svedomím, aby ste žili v poslušnosti pred živým Bohom. Takže a dá od deleským predzeka. Ale džane sú na deleským predzeka, čo Boh nenavidí. To, čo Boh nenavidí, je to rozvod. Boh nenavidí rozvodom. Ale a dakano manuš, ano deleského, jaká je nada šukali venka na prezeketane. Один ангоно деговрске, а пенен деговрске херкама. Пено оромаромняке, пено ромниле ромеске,
Džanes sa tu penes orom la rovnaké áno, celú nebušu. Amen kade sa šuna, sam pena o Nikolas la rovnaké áno, tam te peno. Že ako tiro hlášos, tiro zvukos, alebo nebeské kráľovstvo dal Nikola pred sála, keď sa sú týke zladios pred bedna te Mukel, a šune na celú nebo, že sa pena áno, daš kela ozveni áno, áno, áno. Žiadne nebo. Veď teď šuno celú nebo, že tu de sľub vedeveské, várovnaké, a na sávore svadobní hostia, že ty dávaš najavo, že koho miluješ, že komu dávaš sľub. Presne je Vladena. Sa pela áno. Ne pačo zeli, že Savra njela, hrati sa na do nebos, kana penea áno. Hele kama tu, glama mi to doneske, lebo kama tu. A kada anglodom varu šukajte. A što so komu bude Biblija 6. verš. Takže nie sú viacej dvoje, ale jedno telo. A tedy toho, čo Boh spojil, človek nech nerozlučuje, nech nerozvádza. To znamená, že dáš so odel spojinel o manuš. Ima tena rodel o zvádi, tena rodel o rozdeleniu. Lebo to, čo hľada rozdelenie, Boh za tým není. Od akú kamol te čoro, te rozvadzinel, je to diabol. Ale šunco, meso džanama de miro dživipe, keď si vykávaš ke se manželstva, že edaj pesoma z maškaro čavovo, maškare boli a tak ďalej. A už napísal Biblia, že a ty dvaja jedno telo, to znamená, že má sa dvojčené, čo da pali rodičia, alebo pal ale rodičia, by nám je nás vysvetovil, alebo manželstvo, lebo ako, alebo manž na rodel rozvádzanie. Že ale hádka, ale nezhody a tak ďalej. To znamená, že ak ste už dvaja jedným telom, že nikoho z našich rolov, a nikoho malo manželstvo, nika z našich duchov, nika z našich uražino, lebo ten, ktorý nie je vašou oporou vo vašom manželstve, to je samotný Boh. Boh je ten, ktorý spojuje, Boh je ten, ktorý je s vami, čo dá do nezhody. Čo dá veľká nába hádka, ale mám džipen, ale šo te na den tam, nala čes. Rozvádzanie, rozvod. Boh není za tým, ale diablo, alebo veľká čilo myšlenka. Dám rozvod. Mám to tam. Jak manželstvo páda bezile, a pa nekoľko bezile, avke zvoj hlasím dve, tak žanicelka dve, jeho papíra o manželstvo odá sobašný del, a inas, nađiva to ide za čingať za papíris. Ale aj tak stále boli manželi. Lebo tam bola hádka, tam bola zlosť a tak ďalej. Ale som duredojka máte, vyštetom ťa dá. Čo ty na den tam? To je nalače za tmaru žita. Čo ty na den tam, keď si myšlenka do tmaru žita. Ale púča te den tam na dnes. Čo dáme hádka, furt s pekáme, furt s radotelikem, či da tu Vladimíro, čo sa také Vladena, alebo Vladka, alebo tu Nikolas. Furt telo da aljaholje, ale nezvodi, bez navzájem tekami, a to si kanipeského kamibe. O kamibe hino ide nekvališitelen ano manželského pár, poj ode, čo da nažana slava, o kamibe furt vikeo, o zvýťazení. O kamibe hino da nekvedem, so stavro prepaga. Dokonca o kamibe na debeského sikaro, že džano savro tezliđal, ino trpezlivo, a savro bilino teđal dure dragal, lebo da kamiben samo tu men pulikela da džives, lebo dživela drevneha, to je jedna vec, a da kamiben hinale tu mebe, така да би имала звитязно, але тумаро жите на вkezoj, ништо ме наши пагал, ништо ме наши разделинал, лебо keď máte lásku agape vo svojom živote, vo svojom srdci, to znamená naroto zvište pre pagal do vrstu kamiben, lebo kamiben ledevasko džane sú prezačidas, a ľubie zera verš, vykel džas. A džane sú rasi kaďas, že Ježiš počinďas, peskre svetlone rateha, peskre kamidnaha, pro Golgotskog križa sú počinďas, vaš presvici. A presne symbolizirano pred církev tumaro džiripe na vkes. Pre vkesaro Ježiš, preská církva, preská kandida, kamel, vlada džives,
presne tu len takto říká, a on je presne kamen, že tu Nikolas Vladená, a je Vladená len Nikolas. Keď som kamenem peske tesíkalo, nič tu je našte rozdelinou. Ale Ježíš pre Golgota nič našte rozdelin čas, lebo kamera spesná kangera. Dokonca sam amen o jak kangeri, tu men sa kade o jak kangeri. Veď teraz peske, kaj sú príklad sa o Ježíš a čiraz pal peskli kangeri. Že ja kies, že dina spesko živpe. Presne tu Nikolas kavke stračes. Ale Vladená. A presne Vladená kavke strača, pal peski dom palo Nikolas. A ten baro šukanina. A pališajaven prikladom Gavroneske, šajaven prikladom a šajaven odorpenima vezeka manglina, odbačen podpestila. Henemika maloske sožili. Džanes te hint maška kmende, džanes odel, da je nek speder, nek šukarina na nođipen, te maškaro duje džene, maškaro jedno tijelo, ino trito odel. Džanes zakor, odchádzame k malo manželstvo a malo ráje Ježiš Kristus posvesne. Ako kaj vidžana, čo da najľavo odolino tumenca, čo da vidžana z napravo odolino tumenca, čo vidžana z ángel odolino predchádzino a špalo pal tumenino dole, lebo Boh je všemoci, ktorý chráni vaše manželstvo. Som kam odolano, tu malo živem, aby ste boli jednotní stále. Lebo kolik je jednota, odjednou pokoj, a kolik je pokoj, odjavil slobodu, odjavil radišak zo šťastie. A kaj so odjavil manželstvo poženina, lebo kolik aj ľudia nepre zhodnine, odjednou odjavil. Na čom sa dvaja zhodnú, to bude platné pred živým Bohom. Tu nepre zrozhodným džan, a keď ich káme teda sľub, najdeveske, sľub, tu menge dve dženenge, ale sľub hľadal ale dženu, so nemáš kapitende. Sľub maškaro svetky, so nemáš kapitende. So preske len ty dá návod. Takže, niektorá čváha anglodom, je tak? Ne sam pastoristu, mi kjada liđavke da, ali kjada kaze, svadovno, či sad pripremao su vakšnu arteo i teatu mi dao sad bavisi. Presketelem važnije, a da su to zmikala na voli, su to zvakirao. Lebo, a da ino, da meni sad sve da su šajpeske leskio ilo. Nema su malo na skoro 25 rokov spol. A džanis je cija prekaška mi nerožikem, keď si plaki, keď si pokušenja, keď si avna zesopliv, čo da pre miro džipen, čo da pre larovňako džipen. Bud. Za tých 25 rokov. A mugla. A mugles. A meni kaska levica doma džipena. A meni nada dukala sta mi gvari ko penlas. La rodinata. Čo da pala rovnaki sera, čo da pal mili sera. Mugla. Mugles. Da nehoće da sam ispravaš ješunis, nehoće da nalači. Ako zadukal Rome, tu da pljama veja. Ne pačak, že buđe nedar tu vendar, so dešen, prostolki variko henđa stuma, ali tu mar džipen variko, tu menga, bo tu mare vemuge, bo rovnjenge. Ale džanin, pala veci name od ove, te pon variko, mugles, mugla, sokjela star. Pa kada reci nuke. Oben pa kada vecino palo rozvazanja, da te rozvod, da te nađime. Lebo vtedy Biblia písma v Ján Evangelium 10:10. Lebo diabol nie nanúďa by krádol, co te človek o šťastie, láska, máš karovi. Aby ničil, a ten ničilo tu malo manželstvo, aby zabil. So, vareka zada murdárom, pređilo je to sklamanie, se rány. Odom nakamoju kada o manželstvu te pređilo. Lebo te tu da pređio za nikem ti rečajura, a da len kolikoli murdaro, predpalio. A to Bog si ne praje, Bog si to ne žela. Vieš, čo si Bog praje? Aby manželský pár boli šťastní, aby sa usmievali, aby boli šťastní, aby boli radostní. Kam keď te pjavo prava preniso sam kaže. Žiadno manželstvo samo tu mavelo, manželstvo šťastno, aj se na hetu mare čave. Hetu me neće, ora neće me meksa bute. Kada tu most ne bi poženila. Pa da tu me pa tada sobašnjak, došli na te šuter lače spravi. Treba jedna pila, da su vam dom stave. Da bodo poženila. To malo lono. A taktiež
Keď tu vedete peno so šumen, keď hangeri. A da manželstvo, keď žene sa majmente zachovina, úcte. Biblia písino 4, 6 alebo 4, 10, ale keď písino Židom, že ložko nech je zachovaná nepoškvrnené a v čistote. Ale čistota, to je čisto, nek sa šukalede. A vtedy prichádza z neba, lebo nebo Boh otvára na tých, ktorí hľadajú úprimne Boha, na tých, ktorí naozaj milujú Boha a milujú sami seba. Manželstvo je orma rovnakamo, rovnile rovnes ako rodelo klopeduchy nebes a vylievajú sa požehnania od živého Boha úplne manželský pár. Len vtedy, ak ste naozaj milujúci pár, ktorý sa navzájom milujete, tu maro Ilo, šťastnú Andal, Sodieče Negro, tu Maro Mujela šťastnú. A Biblia písmo, čokoľvek budete prosiť Otca v mojom mene, stane sa. Kedy sa môže stať? Keď budete jednotní, keď budete mať Boha vo svojom srdci, keď budete mať Boha vo vašom strede. Takže ten tam dele, za na to manželstvo budete. Nepáčem, že to je len začiatok vašeho života, da čili sa stať. Kada prepageno vino za penena nazajom u nedelneska, jedki arvoneske penena odastup áno, kamach mu nie peno, ako budro požena. Vždy, keď na nedelnesku vázu mal tu manu živne. Ale soknom dule do Biblia, hľadajte Boha. Roden dule do nedeles, a peđive na meksa buterkami. Džane sa ramen zašinđam, hladovňaha, a páčam džilja mám dodam. Tak kameno Marko pastor zličelaskia da, te kames o manželstvo do buterke likeres, a vke za deusta, da manželstvo dao pevno, a dao predelesko vas, per džane som keraz varovnja, preskuda z vastendan, prohađos, a molinasko zek pažave. Ako da upevnino, zorales, stabilizino, koji tamo stalo da manželstvo, a kod kada pezorom varovnja i ketane vodine napalden, bari zor. Kada oroma rovnjaj ketane, manželstvo pe začinem te modino, modine spes važorom, orom važeromi, a modine pes dokonca važo čave. Tamo te peno, že ako skrze vašo posvetenia budú posvetení aj vaše deti. Ča ako kada živeha de modlitba, gdeveha oroma rovnjaj. Halleluja. Slava Bohu, kamen mi sa budem teba, kada v tomu galežbe. Kamen na sa nek si gledajte dakle rasnju. Váke. Žaj čovjek čo? Halleluja, super. Ďaká Bohu. Ten je prava, to da máme bari čes. Nekako sa rekamo, však mi je dakle na palo manželstvo. Lebo manželstvo hino dan, gleda mesta. Da manželstvo odobrí nás. Amen, tamo za da te zahodno ste v čistotu pravdu. A da ne ženina, a da pokoj sa uteđina kana. A da manželstvo te pređine, a da pokoj, da sa vyznamljena na Liga Vojnske, tak a da tavo s čistom svedomím úctia, duchu a pravdu. Amen. Halleluja. Jezek chvála Pališ Džaha, ja raz sobašný akt. Churches
ostatné šepeské ženy vešie. A čo sa dotáčalo Nikolás na Vladina na šepeské peste vysare, šepeské venová stavtes. Kako su mi peste? Super, kada. Halleluja. Takže Džazan dá sľub. Halleluja. Šerpakines, abo me penava lava, a tu penea, tekame penea ana. Halleluja. Nikolás, pýtam sa pred svadobným zhromaždením, pred tými tvojimi rodičmi a rodičmi tvojej snúbenici. Berieš si za manželku Vladenu Balogovú? Áno. Sľubuješ pred živým Bohom, ktorý je Otec, Syn a Duch Svätý. A pred týmito ľuďmi, že si berieš za manželku Vladenu Balogovú? Áno, sľubujem ti, Pane. Sľubuješ, že ju budeš milovať, ctiť a vážiť v zdraví aj v chorobe, v bohatstve aj v chudobe, až kým vás smrť nerozdelí? Áno. Nech ti všemúci Boh v tom pomáha. Ďakujem, Nikolás. Vladena, pýtam sa pred svadobným zhromaždením, pred tvojimi rodičmi a rodičmi tvojho snúbenca. Berieš si za manžela Nikolása Vaňu? Áno. Vladena, pýtam sa, sľubuješ pred živým Bohom, ktorý je Otec, Syn a Duch Svätý, a pred týmito ľuďmi, že si berieš za manžela Nikolása Vaňu? Áno, sľubujem. Sľubuješ, že ho budeš milovať, ctiť a vážiť v zdraví, aj v chorobe, v bohatstve, aj v chudobe, až kým vás smrť nerozdelí? Áno. Nech ti všemohúci Boh pomáha. V dôvere, že ste úprimne pred živým Bohom tento sľub vernosti vyjadrili, prajem, aby vám láskavý Boh v tom po celý čas vášho spoločného života pomáhal. Amen. A teraz na znak si vymente svoje sľubné prstenie. A na znak vzájomnej lásky sa poboskajte. Makana kama tu je ženina, ale tu musím tako žena, ale tu malo manželstvo. Otče, v mene Pána Ježiša Krista, Pane, kladieme ruku, Pane, na Nikolasa a Vladenu a prosím, aby si požehnal, Pane, tento manželský pár a prosím o Tvoju milosť nad ich životom, Pane, aby si ich, Pane, požehnal tak, aby boli obohatení Tvojou láskou, Pane, šťastím a radosťou, Pane. Vyznávam meno Pána Ježiša Krista nad ich životom, Pane. Prosím o Tvoje požehnanie. Prosím, Pane, aby boli šťastní, Pane, aby boli v ochrane Tvojej ruky, Pane, pod Tvojou milosťou, Pane, sú šťastní, Bože. Žehnám mocno mene Pána Ježiša Krista. Nech ich obohacuje, Pane, Tvoja milosť, Tvoja ruka, Pane, Tvoje šťastie a pokoj Boží nech prebýva na tých manželstve, Pane. Žehnám v mene Otca i Syna i Svätého Ducha. V mene Ježiša Krista. Amen. Halleluja. Dovolte mi teraz prečítať zapisnicu uzavretí manželstva, ktoré bolo uzavreté tu v zbore v Apoštolskej cirkvi Obec Valanovce 15.6.2024 Sobašťaci, František Kaleja, zapisovateľ Lukáš Kaleja, ženy Nikolás Vaňo, nevesta Vladena Vaňová a ostatné údaje uzavretí manželstva sú zapísané v žiadosti uzavretí manželstva, ktoré je súčasťou tejto zapisnice. Svedkovia Milan Balog a Romana Balogová. Sľubenci sa dohodli na spoločnom prezvisku Váňo a Vaňová. Zapisnicu som vám prečítal, teraz prosím podpísať najprv novomanželov a potom svet. Manžel Vaňo.
Vaňová, svetkovia, ďakujem Bohu. Kam vám te prihlasíme, pokiaľ teda manželstvo. V mene Slovenskej republiky a úradní Slovenskej republiky prehlasujem, že toto manželstvo je pravoplatné v mene Pána Ježiša Krista, čo Boh spojil, človek nech nerozličuje. Žehnám vám v mene Otca, Syna, Svätého Ducha. A my sám poženíme a hlavne u mladého manžela. Boh vám žehná. Amen. Amen. Halleluja.